Vítajte pri počúvaní 132. epizódy podcastu Sme jedno. Ak nás ešte nemáte na Facebooku, alebo YouTube, alebo Instagrame, alebo nefollowujete, alebo ako sa to povie, tak prosím vás, dajte si to tam. A prečo? Lebo doteraz nás viacerí, keď majú ten like, na každom záleží. Lenže Sme jedno podcast už sa osamostatnil a uverejňujeme obsah na YouTube odteraz už od tejto epizódy na YouTube Sme jedno. Čiže v YouTube si vytúkajte prosím vás Sme jedno a dajte si ten tzv. Subscribe. A na Facebooku tiež stránku Sme jedno by ste si mohli dať like, takisto na Instagrame. Je to aj preto, lebo tam uverejňujeme ten všetok náš obsah a niekedy aj také tie krátke videjka a podobne. A už teda na každom záleží nebudeme, alebo vždy menej a menej, tak aby ste od nás potichu v živote pomaly náhodou neodišli a prídete o šancu zmeniť svoj život k lepšiemu. A my s vami. My s vami, áno. Takže toto je, čo sa týka sociálne médiá a dúfam, že si užívate letné dni. My nahrávame nie úplne dnes, keď toto počúvate, ale trošku predom, ale táto epizóda by mala vychádzať 10. júla, piatok, kedy my práve končíme pravdepodobne s našimi duchovnými cvičeniami týždňovými, kde sme sa určite, vďaka Bohu, cítili dobre. Ale budúci rok by sme to chceli troštičku inak organizovať. Možno, že ste si všimli, že ste si duchovné cvičenia ani nevšimli, lebo sme ich nejako málo avizovali a podobne. Takže budúci rok to chceme trochu inak. Janka, povieš tomu niečo? No, tento rok sme ani nemali na internete nič zverejnené, nejaké konkrétne informácie neboli. A keďže beriem to úplne že všetko na seba, lebo som nestíhala, tak sa veľmi ospravedlňujem, že všetky tie informácie mali ste mať skôr. Ale budúci rok si to naozaj že lepšie zorganizujem aj ja. A je to pre mňa nové, ja som to ešte takto všetko ako keby neskúšala organizovať, takže už mám nejaké teraz skúsenosti a viem, ako to robiť lepšie. A už máme dokonca zabeštelované ubytovanie na budúci rok, keďže tento rok sme to robili tak pol roka dopredu a som zistila, že to je neskoro. Takže tešíme sa, že budúci rok to budeme robiť trochu tak systematickejšie. Budeme mať nové miesto, ktoré je Jankou už oskúšané, opáčené, krásne prostredie, dobré možnosti. Možno, že to bude trochu drahšie ako doteraz, ale zase cena nie je jediný marker, ktorý musíme zohľadňovať. Musíme sa cítiť. Ale nie oveľa. Super. My dnes preberáme tému Sme jedno z textu Thomasa Mertona New Seeds of Contemplation. Prečítam taký krátky odstavček a rovno sa k nemu vyjadríme, hej? Dobre. Takže Merton. Konečnou dokonalosťou kontemplatívneho života nie je nebo oddelených jednotlivcov, z ktorých každý hľadí na svoje vlastné súkromné nazretie Boha. Je to more lásky, ktoré prúdi jedným telom všetkých vyvolených, všetkých anielov a svätých. Som tu spravila pauzu. Veľmi krásne myšlienky. Mne sa teda veľmi páči, ako Merton hovorí, že v nebi a v podstate už ani na zemi nie je to myslené tak, že máme byť nejak izolovaní sami v svojom nejakom súkromnom nazretí Boha, ale že v skutočnosti sme hlboko prepojení. No a to, čo vlastne v nás živí takú tendenciu sa izolovať a robiť, alebo áno, stávať okolo seba nejaké také steny, je častokrát náš pocit takej výnimočnosti aj v duchovnom živote. A veľmi často si to neuvedomujeme, je to také nevedomé. Možno to, myslím si, že to všetci nejak tak poznáme z vlastnej skúsenosti, lebo každý máme skúsenosť s tým istým egom. A ako sa to môže prejavovať? No môže to mať podobu takých hlboko vrytých presvedčení, napríklad, že cítim sa duchovnejší než tí ostatní. Alebo som ten, kto obdržal nejaké špeciálne milosti, tak sa cítim výnimočný. Alebo mám taký pocit, že Boh dal práve mne nejaké špeciálne poslanie.
zveril to práve mne, nejaké špeciálne milosti, tak sa cítim výnimočný. Opäť ma to oddeluje od mojich bratov v skutočnosti. Hej, ten pocit. Lebo to môže byť, že sme jedineční v našich funkciách, v našich poslaniach. To je v poriadku. Ale ten pocit, že ja ako keby si tak nejako vytváram svoj piedestál tým, že mám nejakú špeciálnu milosť od Boha, alebo som povolaný do duchovného života, hej, alebo ja neviem, som kardinál, to je jedno. Tak to nás v skutočnosti oddeluje od našich bratov a sestier. A veľmi často si to neuvedomujeme. Pretože to môže prispieť našej tej egoickej štruktúre, hej, našej egoity. Presne tak. Presne tak, no. A teda problém je jednoducho v tom, že smer je opačný ako smer lásky. Láska spája, prepája a tento pocit výnimočnosti, tak ako to už ego robí pri všetkých svojich stratégiách, jednoducho stavia si bariéry, stavia sa ponad niekoho, ponad druhých a oddeluje sa. Hej? Tá separácia, v ktorej sme, ten najväčší ako keby v úvodzovkách hriech, hej? Tá najväčšia chyba, ktorá sa ako keby stala alebo deje, separácia sa posilňuje. A vlastne všetko, čo hovoríš, tak keď správne človek poníma, tak si uvedomí, že všetko, čo nemám zo seba. A vlastne nakoniec zisťuješ, že vlastne cituješ Ježiša, keď hovoril, že všetko, čo hovorím, nehovorím zo seba, hovorím z Otca. To je presne prístup, ako neostať pyšný, že ja som si to nejako navodil, alebo som o to popracoval a podobne, lebo keď skutočne myslíš do dôsledkov, tak zistíš, že o nič si sa nepričinil. Všetko, čo máš, tvoje ruky, tvoj intelekt, formácia, okolia, psychologická, všetko je to dané zvonka a teda všetko, čo nemám zo seba. Áno. Preto tak často mystici zdôrazňujú slovo milosť. Je práve, aby sa vyhlo takýmto nejakým pocitom nadradenosti. A aby sa vyhlo takému oddelovaniu sa. A ono je krásne na tomto texte aj na tom princípe jednoty je krásne to, že to je veľmi dôležité kritérium rozlišovania a autenticity duchovného života. Keď ja vnímam na sebe alebo na iných, že síce akože mám veľmi bohatý duchovný život, modlím sa 3-krát denne po 2 hodinách, ja teraz si vymýšľam, hej? Ale ma to oddeluje od mojich bratov a sestier, tak niečo nie je v poriadku. To je také veľmi jasné kritérium, o ktorom hovorí aj Ježiš na mnohých miestach. Čo ste urobili jednému z týchto maličkých, mne ste urobili. Tam nie je rozdielu. Hej, medzi nami a medzi tou našou kristovskou podstatou, ktorú v sebe nosíme. Merton to ako mystik veľmi krásne nahliadol v tej svojej skúsenosti. A ešte raz zdôrazním, že tou výnimočnosťou nemyslím jedinečnosť, ktorú máme vo svojich povolaniach. Tak ako to krásne Pavol hovorí, niekto je učiteľom, niekto je tým. Ale máme rôzne milosti, ale duch je ten istý. A tá výnimočnosť sa vydeluje. Jedinečnosť sa spája. Ja to takto rada rozliším. Tie pojmy není dôležité, ale aby sme to tak vnímali, že v čom je rozdiel. Henry Nouwen to v jednej knižke krásne popísal. Po samozrejme dlhej stati, ako o tom pojednával, rozmýšľal. Povedal, že nikto nie je špeciálny a každý je špeciálny. Že nikto nie je špeciálny v zmysle, že si viac vyvolený, alebo ja neviem, ako špeciálny zmysel nad ostatných. Ale každý je špeciálny v zmysle, každý je unikátnym odrazom tej podstaty bytia, toho, čo nás presahuje. Áno. Veľmi pekne to povedal. Ideme ďalej? Poďme. Ich kontemplácia by nebola úplná, keby nebola zdieľaná, alebo keby bola zdieľaná s menším počtom duší, či duchmi schopnými menšieho videnia a menšej radosti. Tu ťa rovno preruším. Kdyby som ti rovno položila jednu takú otázku, a možno aj teba, aj poslucháčom, takú trochu provokatívnu, že či si myslíš, že v nebi bude taká nejaká hierarchia, jak tu na zemi, že niekto bude vyššie a niekto bude mať nižšiu hodnosť a niekto bude nad a niekto bude mať viac a niekto menej, že ako to trošičku tak provokuje. Lebo vieme, čo na to hovoria
čo na to hovorí dogmatika. Hovorí to pekne, hej, vysvetľuje to pekne, ale aj tak Merton tu naznačuje ešte čosi iné, no, trošku. Tej z vlastnej skúsenosti. Do dogmatiky neviem, nevyznám sa až tak, ale viem, ako napadajú ma dva biblické verše alebo miesta. Jeden je, keď Ježiš hovoril o, myslím, že Jánovi Krstiteľovi a niečo v zmysle, že aj ten najmenší v Božom kráľovstve je väčší ako Ján Krstiteľ. Teraz mnohí akože z toho tak automaticky vyvodujú, že no, my teda vieme, že v nebi bude hierarchia, lebo a idú ďalej. Ale podľa mňa, akože v skutočnosti neviem a ani ma to akože úprimne nezaujíma, ale myslím si, že keď Ježiš toto hovoril, nehovoril podstatu, čo hovoril, nebolo o tom, že nebude hierarchia, poďte sa tým zaoberať, ale hovoril o tom, že ten vykúpený, ten spasený, dokonale slobodný človek z Božieho kráľovstva, aj ten najmenej taký je väčší ako Ján Krstiteľ, ktorý bol pre tých jeho učeníkov vtedy najväčší frajer, hej, že najväčší mystik a tak ďalej. Čiže to je jedna vec. A druhá vec mi napadá, že keď vlastne apoštoli súťažili o to a chceli, že kde budem ja sedieť, po pravici, po lavici, hej, že vybavovali si už miesta, ako my tu Slováci, miesta u doktorov, ako ho poznáš a nepoznáš, tak vybavovali si miesta. A čo bola Ježišova odpoveď? Bola, že buď najmenší tuto. A zase je to úplne, že krásne. A mne to hovorí, že nestaraj sa o tieto veci, ktoré nevieš a nevieš ani pochopiť. A druhá vec je, že najpodstatnejšie, čo je a najlepšie, čo môžeš v tomto zmysle urobiť, v tejto tvojej ambícii, je byť najmenším tuto. A ten paradox Božieho kráľovstva sa to zase tak krásne prejavuje a čím ďalej ja nejako spoznávam spiritualitu skúsenostne, tak tým viac mám pocit, že niektoré tieto reči a verše, že sú až doslovne platné. Hej. Mňa ešte napadá jedno Ježišové podobenstvo v tomto zmysle. A to o robotníkoch vo vinici. Niektorých povolal ráno, niektorých povolal na obed, niektorých až večer. A tam tí, čo ich povolal ráno, boli takí nespokojní, lebo naše ego si tak hovoril, že ja mám väčšie zásluhy, však ja by som akože mal mať ako keby nejaké lepšie miestečko potom v tom nebi. A on to úplne tú logiku potrel, úplne to zotrel. A ešte to zakončenie bolo, oni tak zazerali, akože tí robotníci na toho pána, prečo na mňa zazeráš? Za to, že som dobrý? Že každý dostane presne toľko, koľko ten prvý? Pretože sme každý napájaný tou istou podstatou, máme tú istú potenciu sa rozvinúť do Božej slávy, úplne tú istú. Nezávisle od našich pozemských trápení, obmedzení a tak ďalej. Áno. Takže mám pocit, že toto naznačuje aj Merton, keď hovorí, že by nebola naša radosť úplná, keby nebola zdieľaná a keby tam boli duše, ktoré sú schopné menšieho videnia, menšej radosti. Áno, lebo rozumiem, že ľudia aj v Ježišových časoch, asi aj teraz, nejakým spôsobom stále nazeráme na tie veci tých posledných časov alebo veci toho Božieho kráľovstva, ako to voláme v kresťanskom kontexte, tak nazeráme na to tým rozmýšľaním, tým ľudským, ale nechcem povedať ľudským v zmysle zlým, ale tým niečo za niečo, tým egoickým podľa mňa. A teraz keď rozmýšľam, že moje zásluhy, o čom sa rozprávam? Že kto je to moje, čo hovoríš? A vlastne potom ti na to povie nejaký mystik, že no poďme sa zarozmýšľať nad tým, kto je to ty, o čom hovoríš. A nakoniec zistíš, že hovoríš o tom svojom nepravom ja, ktorý sa snaží mať zásluhy, byť dôležité. A to je presne to ja, ktoré nevojde do Božieho kráľovstva, ktoré musí zomrieť. Takže nie, že si tam nezoberieš zásluhy, ty musíš toto musíš celého seba nechať tu a vojsť to svetlo, čo ostane potom, ako toto necháš. Presne. Ty to ako vidíš, Janka? Ja to tak možno zhrniem jednou vetou, čo mi Miško k tomu povedal včera, môj manžel, keď sme sa o tom trošku rozprávali, tak budem ho citovať, a že v čom bol asi problém, pretože tá dogma v katolíckej cirkvi o tej takej hierarchii sa definovala až na Florenskom koncile v 15. storočí, relatívne neskoro. A on mal taký koment k tomu, ale teda bez urážky, ale že nejaký kardinál si nevedel predstaviť, že by mal byť na tom pred Bohom rovnako ako nejaký János Búdy. Amen.
A vždy sme tu A, takýto, no. Že... a zdá sa, že nejak tak to asi je, no. Áno, áno. No a potom ale vieš, prídu ľudia a povedia, že no dobre, ale ty tam budeš aj Hitlerom, vieš, alebo takéto zvyknú, že hneď akože ten úplný extrém. A ja neľúbim sa zaoberať tým, že Hitler bude v nebi alebo nie, ale ja v tom počujem to, že aha, tak nájdeš niekoho, toho najmenej akože spoločensky najnižšie postaveného alebo uznaného za najhoršieho, aby si sa mohol aspoň nad niekoho nadradiť. Hej? Vieš, a ja potom rozmýšľam, že a toto je tvrdé. A nerád dostanem pri Hitlerovi, lebo to má strašne také konotácie, také emocionálne. Ale tak zoberiem si niekoho trochu iného, a nie konkrétneho, ale dajme tomu nejakého iného zloducha z histórie. A teraz pýtam sa, bol by si ty lepší, keby si sa narodil tým rodičom, vychoval by ťa to okolie, ktoré ťa vychovalo, zažil by si tie okolnosti a zážitky, ktoré si mal v tej kultúre, v tom čase, tým jazykom by si hovoril, to duchovné a pozadie by si mal, čo by si mal. Bol by si lepší? Ak áno, ako vieš? A zase sme pri tom. Je to veľmi o kultúre a o tých našich programoch. Opäť sme pri tom, ako hovoríš. Inak je sranda, že mená ako Hitler alebo, ja neviem, Trump, Putin, to je jedno, hej? V nás vyvolávajú takéto silné emócie, ale keď si zoberieš starú históriu, tak ľudí ako napríklad Rímsku ríšu veľmi uznávame. A to boli brutálne akože praktiky, tam boli genocidy úplne, že vo veľkom, ale my to bereme ako niečo veľké a slávne v skutočnosti, hej? Alebo nejaký Alexander Macedónsky. Aký je medzi nimi rozdiel? No je v tom, že je nám to bližšie a že sme to trošičku možno že ochutnali, hej? Viac. My pochopili, že o čom to je, že to nie je vôbec nič slávne na tom, že niekto dobíja druhých. Áno. Čiže aj toto si treba tak uvedomiť, že ani toto nehodnotíme rovnako. Že tých genocíd bolo v ľudstve XY v skutočnosti, odkedy je civilizácia. Takže... Áno, a do tohto ešte príde Rohr a ako často spomína ten systémový hriech, ktorý hovorí, že my tak ľahko prehliadame, ale že my vlastne sme všetci spolu zodpovední systémového hriechu a spolu participujeme na nespravodlivom rozdelení zdrojov, vďaka ktorému a kvôli ktorému mnohé ľudia trpia, nemajú lieky, deti zomierajú, hľadujú a podobne. A to je systémový hriech. Tak. Ale keď sme na tej výhodnejšej pologuli, alebo ako to povedať, tak proste žijeme a je to nejako OK, však aj tak to nevieme zmeniť, bla, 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 všetky tieto myšlienky, ale a je to systém, sme jedna rodina, keď sme jedno. Áno. Čiže keby ti dám druhú otázku, že či si myslíš, že s nami budú v nebi aj takí ľudia ako Trump, alebo Putin, alebo nejaký nepríjemný bezdomovec, ktorý, ja neviem, ťa oklamal a ja neviem, vypýtal si od teba na drogy a ty si mu ich dal a potom sa cítil podvedený. Hej? A teraz to není proti ľuďom, teraz len hovorím, že také prípady sa stávajú a potom ľudia majú veľmi také zlé pocity voči druhým. Že či tam takíto ľudia s nami budú teda, no? Moje názeranie je na to také, a toto bude veľmi nedogmatické, veľmi nebiblické, ale nezaujíma to. Moje názeranie je také, v poslednom čase nejako rád počúvam príbehy, čo my to nazývame, že klinická smrť, hej, near death experience, a sú podcasty, ktoré znamená, že ľudia nahovoria svoje. A neraz som počul, je na to aj doktor, lekár, ktorý sa naozaj tým zaoberá, ktorý je práve srdciar, ktorý veľmi často mal dočinenia s pacientmi, ktorí mu zomreli, ale potom ho oživili, toho pacienta, hej, maša srdca a podobne. Čiže mal veľa takýchto zážitkov a ľudí, ktorých vyspovedali. O tom dobrá knižka. Možno, že ju dám do linku, ak nie je preložená do slovenčiny, ak nezabudnem. Ale čo sa týka týchto spravodlivosti a nespravodlivosti, niektorí ľudia mali také zážitky, že predtým, než spomínali nejaký tunel, niektorí nespomínajú tunel, to nie je podstatné, ale hovoria, že najprv som si prešiel, že každú jednu vec v živote, že zdá sa to nereálne za tých zo pár sekúnd, kým bol v tej klinickej smrti alebo minút. Zdá sa to nereálne, že najprv si prešiel každú
udalosť svojho života, ale z perspektívy, že lásky. Že Wow. z perspektívy toho, kde mohol preukázať lásku a nepreukázal, kde niekomu ublížil, alebo kde niekomu preukázal lásku. A aké to bolo. A že prešiel si aj tým, že komu nejakým spôsobom ublížil, že prežil tú vec z perspektívy toho ublíženého. A potom, že druhýkrát prežil všetko zase znova, ako keby to dobré, čo spravil. Ale potom hovoria títo ľudia, že necítili sa byť súdení. Že oni cítili, že to nie je súd, že teraz niekto ich súdi. Ale že normálne, ako keby empaticky prežili všetko to. Niektorí hovoria o konkrétnych situáciách, ako jedného dobil a hovoril, ako sám cítil údery do svojej hlavy, od seba. Silné, no. A potom rozmýšľam, že a toto viem, že nie je záväzné pre niekoho, len to je moje také pozorovanie, že ak teraz by tu mal byť nejaký masový vrah alebo nejaký takýto Hitler a podobný, a ak by mal zažiť všetko utrpenie, ktoré spôsobil priamo alebo nepriamo, tak neviem, čo je iné, je definícia pekla. Doslovné, keď sme sa boli tých doslovných ako keby citátoch Ježišových, všetko, čo ste urobili jednému z týchto maličkých, mne ste urobili. A Ježiš je v nás. Že my sme naozaj prepojení. Toto mystici, toto veľmi jasne ako keby definujú, cítia, že to prepojenie je tak radikálne. Čiže mne to dáva veľký zmysel, čo hovoríš. Aj z tých skúseností blízko smrti. Akokoľvek na to už hľadí veda, alebo ktokoľvek, ale sú to silné skúsenosti a sú transformatívne. Že tí ľudia nezískajú, to není súd, ako si povedal, ale to je poznanie. Áno. Obrovské láskyplné poznanie a to rozšíri srdce, to zmení všetko, celú perspektívu. Áno. Rozbije to tie naše staré vzorce myslenia, všetky tie kultúrne hlúposti, čo si nosíme. Áno. Také tie dysfunkčné. Ešte k tomu veda, neveda. Zo pár tých príkladov je takých, a dokonca aj na YouTube je taký dokument v češtine, s Čechmi robený. A jeden psychológ tam rozpráva jednu príhodu, kde on tvrdí o sebe, že on neveril na nejaké takéto duša a telo rozdiely a nebol proste spirituálny nejako. A hovoril, že on zažil túto klinickú smrť a keď ho oživovali v jednej takej miestnosti, nejakej ambulantnej alebo chirurgickej, no a oživovali ho a on vnímal, ako sa pozeral sám na seba, ako keby z vrchu tej miestnosti a na to, čo sa tam deje, a zároveň videl, čo je v tej miestnosti. A všimol si, potom neskôr hovorí, že on si, keď bol oživený, potom, že pamätal si, že za takou plentou jednou, kde on nemohol vidieť tak, ako ležal, za to plentou, že bol taký stôl s rozhádzanými tak chirurgickými nástrojmi. No on teraz skúmal sám seba, že teraz toto bolo nejaké vylučovanie hormónov alebo čokoľvek, hej, tie posledné výkriky mozgu tak, alebo nie, no tak ho napadlo, že tak rád by si teda videl, že poprosí, že či tam môže ísť do tej miestnosti a pozrieť sa za tú plentu, že čo tam je. A či tam nie je náhodou to, čo tam videl aj vtedy. No a išiel sa pozrieť a videl tam presne to isté. Čiže jemu bolo jasné, že teda pochopil, alebo že mal zážitok toho, že jeho vedomie sa oddelilo od jeho tela. Minimálne toto môžeme hovoriť. A ešte jedna, Áno. Toto je práve argument, ktorý vôbec nesedí s tým vedeckým chemickým vysvetlením. Áno. Pretože toto opisujú mnohí, že častokrát idú do inej miestnosti, naozaj tam vidia nejakú scénu, napríklad svojich blízkych, ktorí plačú, boja sa a presne to vedia popísať, keď sa zobudia. Ale to by nebolo možné, keby to bola len nejaká halucinácia, nejaký výkrik posledný mozgu, ako ty hovoríš. Áno. Takže... A mnoho týchto, čo počúvam, ja to vlastne počúvam preto, lebo tak viac a viac si uvedomujem, že ten svet, alebo to, čo je mimo toho nášho materiálneho, čo tuto len vidíme, existuje. A toto rozprávajú ľudia zážitky, ktorí boli veriaci, neveriaci, úplne rôzneho typu. Ale je strašne povzbudivé, čo hovoria. A keď to už počúvaš toho viac, tak vidíš, že niektoré veci sa úplne že tak opakujú, ale nie sú to také, že teraz počuješ, že tí ľudia si nevymýšľajú. A že sú to autentické zážitky. A je to strašne povzbudivé. Ja to tiež tak vnímam. Čiže odpoveďou na tú otázku
že či tam budú aj títo ľudia s nami. By nám mohla byť nič konkrétne, nechcem povedať, ale by mohlo byť len také ako keby seba skúmanie, skôr by som to tak otočila na seba, že čo to v nás vyvoláva, aké pocity v nás vyvoláva predstava, že by niekto taký nehodný, taký zlý v úvodzovkách mal byť s nami v nebi. Skôr sa skúmať, že aký druh odporu to vo mne vyvoláva, aký druh pohoršenia dokonca nejakého, alebo odsúdenia. Lebo tam vlastne na sebe uvidíme, že my sme týchto ľudí odsúdili. Že my s nimi nepočítame. Napriek tomu, že v nich je ten istý Boh. To isté vedomie Božie, tá istá Božia prítomnosť. A je nemožné, to hovoria mystici takisto, ale aj duchovní učitelia, je nemožné zachovať si čo len jediné neodpustenie, jediné odsúdenie v srdci a pritom chcieť byť naozaj, že úplne, že svätý, Dokonalý Boží nástroj, dokonalý Boží pohár. Preto je taká pre nás nepochopiteľné, keď vidíme svetcov, ktorí dokážu len tak odpustiť, ktorí nehľadia na násilie, keď sa im to násilie pácha, tak častokrát nereagujú na ňo žiadnym spôsobom, pretože oni už vidia za to. Tam už je človek, ktorý, to už nie je zloduch, to už nie je nejaký vilen, ale to je tiež Božia podoba, len je to zastrené, len o tom nevie. Súhlasím. Môžeš čítať ďalej, Janka. Budem mať väčšiu radosť v nebi a v kontemplácii Boha, ak tam budeš aj ty. Aby si ju so mnou zdieľal. A čím viac nás bude, ktorý ju budeme zdieľať, tým väčšia bude radosť všetkých. Lebo kontemplácia nie je dokonalá, ak nie je zdieľaná. Nebudeme si vychutnávať plnosť šťastia Božej slávy, kým nebudeme zdieľať jeho nekonečný dar tak, že budeme pretekať a odovzdávať slávu po celom nebi. Uvidíme Boha vo všetkých ostatných, ktorí tam sú a spoznáme, že On je životom nás všetkých a že sme v ňom všetci jedno. Merto nám napísal text pre náš podcast. Ani o tom nevedel. Ideme ďalej? Ideme ďalej. Aj na Zemi je to tak, len zahalené do nejasností. Túto jednotu ešte nemôžeme plne uskutočniť, ani si ju vychutnať, iba v temnote viery. No aj tu platí, čím viac sme jedno s Bohom, tým viac sme zjednotení medzi sebou. K tomuto si pamätám takú gratuláciu. Bol som na jednej svadbe a gratulovali sme neveste ženíchovi a môj kamarát a kolega Števko gratuloval a on ukazoval taký príklad, čo jeho pastor zo Švajčiarska bola, kedy hovorieval mladom manželom. A že si predstav, že trojuholník, a že hore je Boh. A že na tých stranách čím viac a tu ste vy dvaja na tých druhých ako keby póloch a uhloch. A že čím bližšie ste tomu vrcholu, k tomu Bohu, tak zároveň tým bližšie ste aj k sebe. Pekná ilustrácia, naozaj. Ale krásna. Ja by som tuto povedal ešte, ja si túto vetu uvedomujem, že ona je pekná, čím viac sme jedno s Bohom, tým viac sme zjednotení medzi sebou. Krásne, dalo by sa to na strička písať a tak ďalej. Ale mňa vždy zaujíma taký ten mechanizmus trošku, že ako je to možné, prečo a tak ďalej. A ja to vidím tak, že najlepšie sa mi to pozrie alebo uvidí, keď si pozriem na opak, keď nie som. Že opačne vlastne, čím viac som stotožnený s mojim malým ja, s tým nepravým ja, s tou mojou psychologickou osobnosťou, s tým, čo si myslím, s tou mojou persónou, s mojimi myšlienkami, názormi, túžbami, strachmi, tým viac som vlastne definovaný. Lebo čo som, aký som, to sú všetko nejaké definície. A čím viac som definovaný, tým viac som oddelený, pretože keď niečo definujem, niečo je takéto a nie je to iné, tak tým viac som vlastne oddelený. Pretože definícia čohokoľvek je uzavretie niečoho do mantinelov definície. Mám teraz. Definícia je vlastne odtiaľ potiaľ. A vždy, keď som oddelený, zákonite
sa k veciam staviam tak, že ich súdim, posudzujem. A toto teraz nie je tvrdenie, toto je zážitok, toto si uvedomí hocikdo. Keď zistím, že alebo sa pozriem sám na seba, že čo som, to len malé ja, tak viem, že nie som Jolika, ktorá sedí vedľa. Alebo nie som tento mikrofón, alebo niečo iné. Čokoľvek nie som ja, tak už sa k tomu staviam istým spôsobom, že to posudzujem. Ako to, dajme tomu, vyhovuje mne, ako sa mi to páči, nepáči, je to lepšie alebo horšie, ako to spadá do mojej predstavy o tom, ako veci majú byť a tak ďalej. Čiže ku všetkému, čo nie som ja, sa vzťahujem nejakým súdom. To je proste filozoficky podľa mňa platné. Filozofi povedali by, že je tu ja a potom nie ja. Nie ja, Všetko. áno. Hej. Ale to nie ja všetko istým spôsobom súdim. Neznamená, že hneď súdim to, že zlé, alebo čo. Ale proste to Ja sa vymedzujem. Áno, presne. Vymedzujem sa. A to je pásca a prekliatie tej oddelenosti. Pásca ega. Ego, ktoré sa hrá na Boha, vlastne nutne všetko súdi v tých súdoch. A definuje svet a jeho jednotlivé časti na tie, ktoré mne vyhovujú alebo nevyhovujú. Mňa, alebo seba, to ego, činí vlastne referenčnou hodnotou pre celý vesmír. Ja som stred, ja som ideál a ja poviem, čo je dobré, zlé a tak ďalej. A vytváram tento binárny svet toho dobrého, zlého, túto celú os a všetko tam umiestňujem. A je to strašne, minulo sme sa boli strašne náročná úloha, ono si to neuvedomuje, mám strašne veľa energie. To vyžaduje. No a teraz, po súdení, čiže veci ukladám na tú mierku dobre, zlé a tak ďalej, zákonite prichádza utrpenie. A teraz prečo? Lebo ja mám predstavu o tom, ako veci majú byť. Ako veci majú byť v mojom živote, podľa mojich predstav, ako sa ma svet má ku mne chovať, ako mi má vychádzať tento deň a tento život. Ale keď tak nevychádza, čo je definícia života, že nevychádza podľa tvojich predstav, no tak trpím, lebo som si prijal niečo iné. Ako keby, že som narodeniny a pršalo. A teraz celý vesmír mal vedieť, alebo aspoň táto atmosféra, že ja mám narodeniny a nemá pršať. Akorát, že vesmír sa nemôže rozhodnúť, že nebude pršať, lebo každý deň má niekto narodeniny, alebo každý deň má veľa ľudí narodeniny. Čiže to je to pomílené z toho môjho ega, ako takto považujem. No a teraz na druhej strane trpím, lebo veci nie sú také, ako chcem, aby ich mať. A takto vlastne ego spôsobuje utrpenie. No a opakom tohto mechanizmu je to krásne, že neodpor, nesúdenie a nelipnutie. A to len mal krásne, som videl v takom jednom obrázku, že to je, že najlepšie kroky alebo definícia až u istého takého spasenia a v tom duchovnom zmysle, že neodpor, nelipnutie. Na jednej strane je neodpor. Neodporujem tomu, čo je realite. Môžem vidieť, že toto je možno nepekné, nedobre spôsobuje to ľuďom utrpenie alebo neperspektívne a podobne, ale nemôžem odporovať, keď to už je. Druhá vec je nelipnutie, zbytočné lipnúť na niečom, aby sa to nezmenilo, lebo z definície sa všetko mení, všetko, čo je nepodstatné a dočasne sa mení. A nesúdenie potom je vlastne to, že či vytváram tú binárnu definíciu dobrého a zlého a súdim to. Sú úplne prepojené nádoby. Tieto tri sú tak veľmi blízko prepojené. No. Že. No a vlastne zase, keď súdim, vytváram tie mantinely, kde by to veci mali byť, ale ja ich vytváram aj pre seba. A teda to naozaj preto podľa mňa funguje. Zmenšujem sa. Áno, a znamená to, že v súdení súdim aj seba, pretože takisto na seba vlastne beriem tú veľkú, alebo na seba projektujem tú obrovskú ťaž toho dobrého a zlého, tej mierky plus a mínus a kde ja som. A teda čím som Bohu ďalej, tým je moje ego silnejšie a tento proces sa proste umocňuje. Čím som Bohu bližšie, tým je tento proces slabší a stráca na sile a význame. A pretože v Bohu sme jedno a v jednote nie je miesto pre ego. A tam, kde nie je ega, nie je ani súdu. A tam, kde nie je súdu, nie je oddelenosti a neexistuje ani utrpenie. A ešte to posuniem ešte kúsok o jeden krôčik a v podstate naviažem úplne na teba. Hej, a tam, kde nie je ega, tam nie je utrpenie, hej, to si povedal. Ale v podstate ja veľmi rada zdôrazňujem, že to ego nie je
nie je niečo, čo treba akože nemať rád, ale že sú to len naše bolesti a naše zranenia. Hej? Čiže v podstate my hovoríme stále o dokonalom uzdravení. Hej? Čiže ego rovná sa naša bolesť, naše zranenia. V skutočnosti. Pretože naša psychologická osobnosť je taký veľký zhluk rôznych bolestí, rôznych traumičiek, rôznych obranných mechanizmov. Izolácia, obrana, to všetko sú mechanizmy duchovného vôdzok, teda v duchovnej hantírke toho ega, hej? Ale v skutočnosti ide o samé obrany, to je sama obrana. Všade, hej, útok, obrana, vytváram si hranice, veľké, vysoké valy. A že posledne sa mi zdá duchovná cesta ako cesta k dokonalému uzdraveniu. Hej. Jednoducho ešte raz to poviem. To, čo chcem ako keby zdôrazniť je, že to ego nie je niečo, čo máme mať ako strašiaka. Ale si máme uvedomiť, že sú to naše bolesti a zranenia, ktoré chceme uzdraviť. Áno. A ja vidím zase ešte aj ego v súvislosti, že to moje nepravé ja, ako naozaj, keď sa na to pozriem, že to sú to je súbor spomienok, čo mám v pamäti narratívy toho, že čo som zažil, kedy, ako a tak ďalej, čo sú moje preferencie, strachy, to vytvára strachy a túžby a tak ďalej. A to sú všetko spomienky, to je všetko v mojej akože mysli, histórii. A teraz to všetko si dám dokopy nejako koherentne, aby to nejak fungovalo a to tá moja osobnosť sa ako keby utvára z toho. Ale vlastne, keď ideš do toho hlboko, tak kto som ja? A zistíš, že áno, tak ja som vlastne ja som koncept vytvorený do súboru týchto rôznych spomienok a to je všetko. Že a zrazu sa to, keď to uvidíš, že to zrazu rozplynie a ostane ticho a isté priestor, prítomnosť. Ale v tom priestore, v tej prítomnosti som neodišiel. Som tam stále ja. A čo je to ja? A to je to ja podľa mňa, ktoré sa cítilo takisto staré a mladé, keď malo 18 rokov, ako teraz, keď máš 42 rokov. Pretože to je úplne nad časom, to je mimo času, to je mimo tela. To nevieme definovať, presne tak. A stále sa pozerá z nás von. Ale vždy sa pomýlim, že som to ja vlastne tá moja persona. Lebo sa do nej vždy ráno zobudím a fungujem. A seba presvieča, že som to ja. A je úžasné cvičenie vždy si pripomínať a zastať na chvíľu, vždy na chvíľu zastať, že ja som to, čo ostane, keď všetko ostatné stíchne. Sa vždy nejako dostaneme k tým našim základným, esenciálnym témam. To väčšina už neprestanú ľudia počúvať, keď stále k tomu istému dojdeme. No, čo už. A kebyže na druhej strane prichádzame stále k niečomu inému, tak to by znamenalo zároveň, že nevieme sa rozhodnúť, čo vlastne chceme povedať. Tak niektoré pravdy sa dajú len opakovať, pretože jednoducho platia. Áno. A keď človek ide stále hlbšie a hlbšie zisťuje, že tie princípy sú v skutočnosti veľmi jednoduché v duchovnom živote. To je veľmi, veľmi jednoduchá matematika. Preto sa to tu stále opakuje dokola. Len to hovoríme inými slovami, pretože sú rôzne. Každý z nás počuje na niečo iné. Každého z nás dotkne sa niečo iné, alebo sme inak nastavení. A zároveň prečo to hovoríme? Lebo raz to zažiješ, už to nepotrebuješ počúvať. Preto, aby to poslucháč, alebo ten, kto chce, aby to zažil. A podľa mňa zažívať to môžeš v tom, že ako raz som tak počul, že najprv sú slova, potom je ticho. Tie slova ťa musia naviesť tým správnym smerom do toho ticha. Ale v tom tichu potom, či už meditácie, kontemplatívnej modlitby, a modlitby srdca, alebo modlitby súhlasu, centering prayer, alebo čokoľvek, podľa mňa v tomto to môžeme naozaj zažívať. A ide o to zažívanie. A potom, keď to človek zažije, alebo zažije aspoň ten ánung týchto vecí, čo verím tomu, že väčšina našich poslucháčov zažíva, tak vtedy to, čo zažili, rezonuje s tým, čo možno, že rozprávame. Oni by to možno, že povedali trochu inak, ale zároveň, že si rozumieme. Ale cítime, že chceme o tom rozprávať a chceme sa k tomu nejakým spôsobom vzťahovať, lebo to je nejako to podstatné.
Presne tak. Skúsime dokončiť ten úsek, hej? A ticho kontemplácie je hlboké, bohaté a nekonečné spoločenstvo. Nie len s Bohom, ale aj s ľuďmi. Kontemplatívny človek nie je uzavretý do seba, ale je oslobodený od svojho vonkajšieho a egoistického ja, pokorou a čistotou srdca. A preto už neexistuje nejaká vážna prekážka jednoduchej a pokornej lásky k druhým. Čím viac sme sami s Bohom, tým viac sme navzájom spolu. Skrytosti a predsa ako mnohí. To je dokonale zhrnuté tajomstvo kontemplatívneho života a jeho funkčnosť v skutočnosti. Nemám k tomu čo dodať. A pokračuje. A čím viac vychádzame jeden k druhému v práci, v činnosti a v komunikácii, podľa Božej vôle a lásky, tým viac sme v ňom spojení. A predsa zostávame v samote s ním. Teraz je to z druhej strany. Hej, že niekedy ľudia majú pocit, že keď budú mať vyhradené miesto na nejakú tichú modlitbu alebo na nejaké nejakú tichú jaskynku, že budú mať, že by boli svätejší, že by boli ako keby na tom lepšie. Samozrejme, niekedy je veľmi dôležité takéto zostavenie, ale ono to nie je len o tom, pretože z tej druhej strany, keď sa autenticky spájame s druhými ľuďmi, dosahujeme to isté, ako čo v kontemplácii. Hej? To je kontemplácia v akcii. Keď je to spájanie sa v komunikácii, v láske, v dobrote, v nejakom takom autentickom dialogu, nie je takom, ktorý bojuje, ale taký, ktorý počúva, vníma druhého ako bytosť, ktorá je mi rovnocenná. V charite. V charite? Takže to je tiež taký mýtus, že je to len o tej samote. Samozrejme, tá samota je veľmi dôležitá a treba, tak ako to Ježiš robil, presne on dal krásny model. On sa stiahol, keď bolo treba, a opäť išiel medzi ľudí. Takže väčšina z nás to má v živote takto. Je povolená práve k tomuto. Čím viac sme sami, tým viac sme spolu, pokračuje Merton. A čím viac sme v spoločenstve, v pravom spoločenstve lásky, nemyslíme mesta a davy, tým viac sme sami s ním. Lebo v mojej duši a v tvojej duši nachádzam toho istého Krista, ktorý je našim životom a on nachádza sám seba v našej láske. A spolu všetci nachádzame raj, ktorým je účasť na jeho láske k Otcovi, osobe i ducha. Keď sa deje láska, tak sa deje tá jednota. Toto čítam ja. Áno. Zároveň to hovorí, že čo je to láska? Láska je jednota, láska je spájanie, láska je naozaj prepájanie, budovanie mostov. Láska je vzdávanie sa vlastných sebaobrán, vzdávanie sa vlastných múrov, vzdávanie sa, púšťanie odporu. Lebo odpor je významnou súčasťou vytvárania tej steny, tej izolácie. Lebo odpor je tento pohyb. Nepríjmam, vymedzujem sa, odlišujem sa. Nie. A inak veľmi krásne hovorí Meister Eckhart. A nedávno som krásny, nádherný citátik našla a veľmi ma oslovil. A hovorí, že čo vlastne horí v pekle? A odpoveď, v pekle horí naše nie. Nie. Hej? A Božia, tá pravda je takáto, hej? A toto je náš postoj. Takže veľmi ma to oslovilo tiež, ten citátik. Dočítame ešte odstavček. Môžem. Moja pravá osobnosť sa naplní v mystickom Kristovi predovšetkým týmto jediným spôsobom. Že skrze mňa bude Kristus a jeho duch môcť milovať teba, všetkých ľudí i Boha Otca spôsobom, ktorý by nebol možný v nikom inom. A tu je nádherne zdôraznená teraz tá jedinečnosť. Tá jedinečná, individuálna
manifestácia Boha v čase, keby v nás. A je to úžasné. Som nepočul nič, čo by dávalo väčšiu dôstojnosť človeku. Že skrze mňa bude môcť Kristus a jeho duch milovať teba, všetkých ľudí i Boha, Otca, spôsobom, ktorý by nebol možný v nikom inom. Len skrze mňa je špecifická forma, alebo špecificky môže milovať Kristus, Boha. A vlastne tam je ten tanec trojice zase, hej, že Kristus svojim duchom miluje Boha Otca. Tak ten tanec trojice je tam. A že ja môžem byť ten, skrze ktorého sa to môže diať. Nič viac nemôže človek. To je až vulgárne dúfať, že človek, toto je pravá ako keby podstata človeka, že na toto je človek a že toto môže sa diať cez človeka. A môžem ti dať ešte jednu provokatívnu otázku? Myslíš, že sa tu hovorí o tej láske, alebo že tá láska a tá jednota sa vyčerpáva len s ľuďmi? Alebo by sme ako mystici mohli hovoriť o láske k zvieratám, k rastlinám a k ďalším bytostiam, ktoré takisto majú v sebe život. Hej, len v inej forme. Hej, že toto je tiež taká úvaha trošku, ktorá stojí za to si tak zamyslieť, že nie je podľa mňa náhoda, že svetci mali v obrovskej úcte prírodu. A iné bytosti. Tak tradične sa hovorí o Františkovi a zvieratách. Lebo v nich videl bytosti. Hej? Veľmi podobné tým našim. Brat, vlk. Hej? Nie je nejaký tu na pes alebo vlk. Hej? Nejaké podradná bytosť. Nie. Brat. To isté, čo ja. A ja teraz nechcem ako keby sa veľmi montovať do tohto, ale bo sa veľmi hovorí o ľudskej dôstojnosti. A ľudská dôstojnosť je čosi, za čo dám ruku na srdce, samozrejme. A toto naozaj prináša nič nie je dôstojnejšie, ako byť súčasťou slávy najvyššieho, takým biblickým jazykom. Ale teda čo s dôstojnosťou iných bytostí, ktoré sú niekde na bytunkoch, ktoré žijú v hrozných podmienkách. Ja trošičku provokujem, ale podľa mňa je to tu na mieste, pretože s takým pohybom, ako keby do našich hĺbok, človek začína zisťovať, že sa mu otvára srdce a veľa lásky aj pre bytia, ktoré sú není ľudské. A ja som presvedčená o tom, že keby nejaký mystik teraz stretol nejakého mimozemšťana, tak ho veľmi má rád. Že by takisto ho vnímal v tej istej jednote, v akej vníma iných ľudí, iné bytia, iné bytosti. Pamätám si na Richardov Rohrov taký výrok, kde hovoril po anglicky, najprv poviem, že God loves things by becoming them. Boh miluje veci, takže sa nimi stáva. Krásne. Lebo keď sa aj domyslíme do dôsledkov, všetko, čo bolo stvorené v ňom. Všetko znamená každý atóm, každá molekula, každý elektrón, protón, každá chemická zložka, všetko bolo v ňom stvorené. Amen. A teraz, keď je to v ňom stvorené a Boh je všade prítomný, omniprezent, tak potom kde nie je? A my niekedy máme tendenciu vidieť vo veciach Boha, že vidím v tom, v teba, v tom, v hentom. Ale môžeme to aj obrátiť, vidieť, že všetko, nie vo všetkom je Boh, ale zároveň všetko je v Bohu. V ňom sa pohybujeme, dýchame a sme. Čiže presne prečo by sme niektoré veci mali vyčleniť. A preto má podľa mňa podcast Rohrov z Center for Action and Contemplation názov, že everything belongs. Všetko patrí. Všetko je zahrnuté. Nádherné. Sme jedno. A tá ľudská rodina podľa mňa má to privilégium. Alebo nemám lepšie slovo. Špecifikum. Že to vedomie v nás dosiahlo úrovne,
kde si môžeme uvedomiť seba s veľkým S, to pravé self, pravé ja, tým, kým naozaj sme. Keď prekročíme omyl vlastnej a obmedzenej persony. No, som si vedomá toho, že môj malý psík je plný takých egoických všelijakých tendencií a má tam svoju malú podmienenú persónu, hej, osobnosť. Ale som si vedomá aj toho, že si není vedomá toho, že tam tá persona je. A my si toho naozaj sme vedomí. No ako sa má Džíva? Veľmi dobré. Teší sa na duchovné cvičenie. Áno. Nemáš tam poruka, že by si ukázala? Mám, myslím. Jimmy. Tu si. No poď ku mne, poď moja, ukážeme. Ja tu je náš malý, možno, že budúci osvietenec. Kašečkej. Ahoj, Jimmy. Ty uška krásne. No. Tiež akože duchovné cvičenia sa na ne Je tešíme. sfarbená ako taká typická border collie, nie? Taká čierno-biela pekná. Oni niekedy hovoria, že to sú také malé border collie, títo papilóni. Mini border collie. A už sa chce boskávať. No, Dzivička. Neboj, dám ťa dole, no. Milí poslucháči, milí diváci, ďakujeme vám za počúvanie. Bolo to zase raz krásne. Tešíme sa na budúce. Na Sme 1.4, Sme 1.5, Sme 1.6 a tak ďalej. Tešíme sa. A ďakujeme, že ste s nami a že máme a že sme jedno.